bola malá... Žiadny králik nikdy polišom nebol. Nie. No mala veľký sen. Urobím zo sveta lepšie miesto. A nemienila sa ho vzdať. Pripravený urobiť svet lepším? Potrebovala len... Asi ste zabudli. Bola som najlepšie v ročníku na akadémii. Nezabudol. Len na to kašle. Môžeš byť len tým, čím si. Stivá líška. Hlúpy králik. Ja nie som hlúpy králik. Jednu jedinú šancu... Dám vám na to 48 hodín. A pomocnú ruku... Vieš preveriť tú značku alebo nie? Aby vyhrala súboj s časom... Teraz naozaj bojujeme o každú minútu. To všetko sú leňochody? A rozlúskla záhadný prípad. Navštívte z vašej obývačky úžasný Zootropolis na veľkonočný pondelok o 20.35 na Jojke.